Zdravím všetkých, ktorí milujú dobré jedlo. V našej redakcii jednoducho jedlo zbožňujeme a ešte radšej máme sviatočné dobroty. A preto som si pre vás pripravila k Veľkej noci voňavé slané koláčiky plnené tvarohom, syrom, špenátom a mäsom. Tak poďme na to. A teraz dáme koláčiky piecť. Pripravte si aj vy výborné slané koláčiky s kvalitnými produktmi od CBA.